Do posledného miestečka zaplnená telocvičňa obchodnej akadémie na Tajovského ceste bola v sobotu dejiskom druhého stretnutia o titul basketbalového majstra Slovenska juniorov medzi domácimi basketbalistami ŠKP Banská Bystrica a hosťujúcimi hráčmi zo Spišskej Novej Vsi. Hrajú v modrých dresoch. V prvom stretnutí v Spišskej Novej Vsi prehrali Bystričania o 4 body a v odvete dokázali, že po víťazstve vo východnej skupine juniorskej ligy sa na svojho súpera veľmi dobre pripravili a zvíťazili v pomere 85-68. O ich 17-bodovom víťazstve sa rozhodlo v záverečnej štvrtine, keď najmä Dorazil, má číslo 10, a Rendla s číslom 14 úspešnými trestnými hodmi vniesli kľud do radov svojho kolektívu. Po záverečnom hvizde rozhodcov zavládla na palubovke veľká radosť domácich hráčov. Poprosím o zhodnotenie stretnutia. No tak bolo to náročné stretnutie, na ktoré sme sa veľmi dlho pripravovali. Ako po taktickej aj fyzickej stránke. Ako myslím si, že rozhodli individuality. Hlavne, čo sa týka súboja, Dorazil, Džubák, vyšiel v prospech nášho hráča jednoznačne. Myslím si, že na poste rozohrávača Bátovský, Repasky, tam to bolo nerozhodne. A som rád, že sme športovými prostriedkami potvrdili, že sme právom ako najlepšie družstvo na Slovensku. Práve v závere štvrtej štvrtiny trestnými hodami Rendla, Dorazil zrejme zobrali taktovku do svojich rúk a úspešnými realizovaním týchto trestných hodov práve oni vniesli kľud do radov kolektívu. Áno, boli to všetko taktické pokyny, ktoré sme nacvičovali prakticky celú sezónu. A vravím, od januára, keď sme sa zamerali na súťaž ako juniorov jednoznačne ako s malou dušičkou, ale vyhrať titul, respektíve ísť medzi 4 najlepšie družstva. Ako každým zápasom rastla chuť a v každom tomto zápase bolo jednoznačne ako povedané, čo sa v závere bude hrať a myslím si, že chlapci sú natoľko zrelí hráči, že nemusel som zobrať ani time-out v druhom polčase, uhrali si to sami, za čo im ďakujem a gratulujem. Práve vo finále sa stretli dve najlepšie družstvá východoslovenskej skupiny, Spišská Nová Ves a Banskobystrickí policajti. No a tí potvrdili vo finále, že taktovku, ktorú vybojovali po základnej časti hráči ŠKP, si udržali aj vo finále. Áno, ukázalo sa prakticky vo finále, že rozhodlo domáce prostredie. Takže pravím, ako domáce prostredie rozhoduje takýchto zápasov. Chlapci sú už... že chlapci sú už dozreli na to, aby to zvládli, ale stále ešte máme čo doháňať. Cesta na športový Olymp trvá niekedy veľmi dlho. Koľko trvalo týmto chlapcom od žiačikov, až sa dostali k titulu majstrov Slovenska? Prakticky my sme začali dosť neskoro v 7. triede. Chlapci, prvý zápas si pamätám ako dnes. Prehrali sme ho pri Evidzi o 150 bodov. Vlastne našlo sa aj veľa neprajníkov, ktorí nám nefandilo, ale vytvorila sa super partia, takže 6 rokov sme pri chlapcoch spolu vlastne od základov, od prvých krokov. No som rád, že sa nám to podarilo a že ani jeden z nich nepochyboval o tomto družstve, o našej práci a o tom, čo sme si pred 6 rokmi povedali. Z týchto chlapcov, ktorí dnes vybojovali titul majstrov republiky, ostanú a posilnia rady dospelých niektorí hráči, alebo sa rozutekajú do všetkých kútov Slovenska? Dorazil, určite odchádza do Ameriky, kde si ho vlastne, myslím, že aj dnes dokázal, hoci je o rok mladší od všetkých hráčov tu na ihrisku, ktorí boli, že pravom, ako si má na tie najvyššie méty a myslím si, že aj v tej Amerike budú pozorne sledovať skauti a ostatní hráči by mali ostať vlastne v budúcej sezóne tu.